Dobrý deň, dnes vás pozdravujem z tejto ruiny a rozpoviem vám zvláštny príbeh. V tejto ruine sa kedysi stala vražda, v ktorej figuruje duševná choroba. Idem k vám bližšie a vysvetlím. V tomto dome bývala kedysi na pohľad krásna rodina. Pozrite. Matka a dve malé dievčatká. A otec, fáter. Všimnite si to vysoké čelo. Knihomol. Už to čelo naznačuje, že tento muž od rána do večera a niekedy aj celú noc ležal v knihách a zanedbával rodinu. Neskoršie, keď sa pátralo, zistilo sa, že táto žena už od detstva mala duševné ochorenie. Ale ono sem tam ustúpilo do pozadia. A práve na začiatku ich vzťahu, keď bola zamilovaná, tá choroba úplne zmizla. Lenže knihomol ju zanedbával. Stále ležal v knihách. A ona musela nielen starať sa o tieto dve ľúbezné dievčatká, ale aj o kravu, ktorá bola tam v tých miestach, o kozy, dokonca vymienala škrydle na streche, kúrila, zháňala mlieko a on ležal v knihách. Kľudným, tichým hlasom povedal: áno, áno, potom možno niečo opravím. Ale v skutočnosti jeho mánia na knihy bola tak silná, že zabúdal na rodinu. Iba sem tam večer prečítal týmto dievčatkám rozprávku a paradoxne dievčatka ho mali radšej ako mamu. Mama na nich drela, starala sa o celý dom, ale dievčatka, ako to už býva, citom viac prichyľujú k otcovi. A on im prečítal raz za dvin rozprávku. A jedného dňa, keď prišla búrka, nad nami byli blesky a hromy, vrátila sa jej tá latentne schovaná duševná choroba a ona ho zapichla nožom. A teraz jej to prišlo. Ona je vrahyňa, muž je mŕtvý a dievčatká pôjdu pravdepodobne do sirocínca. Budú bez matky, ju zavrú do áreštu, možno aj na celý život. A tak odtiahla telo svojho inak milovaného muža do nedalekej studne a nahádzala na ňo tisíce kníh. Poďte za mnou, ideme k tej studni. Tu je tá osudná studňa, tá vertikála do zeme. A tam hodila telo svojho zapichnutého muža a plakala, lebo jej začali čoraz viac dochádzať dôsledky svojho činu. A jej slzy padali na tú mŕtvolu, kropili tú mŕtvolu. A ona začala z toho domu takto v rukách vynášať tie stovky a stovky kníh a hádzala ich na tú mŕtvolu v naivnej snahe, že zamaskuje svoj zločin. A teraz zostúpim dole do tej studne. Pozrieme sa, či tam ešte nie je nejaká pamiatka potom v morgue. Už som tu. A pátram tu, hľadám tu. A skutočne nachádzam zbytky starých kníh, ktorými bola tá mŕtvola zaházaná. Vy sa pozrite. A tu dokonca podaril sa nám objav. Toto je stránka z rozprávkovej knihy písanej Švabachom. Z tejto knihy možno chvíľu ešte pred svojím skonom čítal tým dievčatkám. Žena bola odsúdená na 20 rokov. Bolo to ešte za Rakúsko-Uhorska v roku 1913.
sedela 9 rokov, potom čo sa zmenil vládny systém a prišlo Československo, skončilo Rakúsko, Uhorsko, bola veľká amnestia a odpustili jej. Sedela iba 9 rokov a zbytok jej života trávila v psychiatrickom ústave. Detičky svoje krásne videla iba raz za rok. To je príbeh tejto ruiny, tohto dávneho domu. Dovidenia.